Kamo, pozri sa, on si to zregeneruje, ten kokot. Moc skoro. Kod do piči. Kamo, to sú mega sračky. Proste oni k tebe, kým doletia tie fireboly, akurát ťa dorazia. Pod debile. Pa, pa. Hej, lenže ja mám ešte, ak si si nevšimol, Hartyho. Čiže typek, ktorý má pokokot veľa HPčiek a ešte má aj regeneráciu. Asi najhoršie kombo, čo môže byť do piče. Kokot, aha, ani som mu nič nedal teraz. Opatý čurak vyplot. Aha, zase je zregenerovať. Poď mi do piči, kámo, toto je tak priebané kombo. Na čo, nepotrebujem. Proste strieľaš a bude to. Jaké mal na ňom sufixy? Kokot, ja som zabudol na voľno, to môžem hneď aj reštartovať. Ten kokot to prešiel mňa jebne. Regenerator a drain? To je čo drain? Kámo, to je tak spičené hitboxy v týchto leveloch. Oh, dobre, dáme si ho, ne? Dáme mu fire. To už nedám dneska, určite. Už mi to nemyslí vôbec. Podobné staračky, jak som ja mal, no. Hej, len ešte akú mal... jaké zbranie mal. Nehovorím, akože keď ho dal, tak pohode. Ty, či to som dojebal. To mŕtvy. Poď, vypluj to.
Pečura. Kámo, zas tie firebally. Ah. Vieš, keby, možno keby som mal nejakú lepšiu zbraň tú špeciálnu, tak by sa to dalo, ale toto je kurva ťažké. Tak sám vidíš. Kam oni majú snad auto, hej. Nevrátil si, že je Hunter? Kámo, ono to má auto aim do piči. Ty pičo, tak tu je dýmok. Pečurak.
No, tento pokus vyzerá celkom pekne. Pičo. Ako akurát musel skončiť. Au! Nie! Nechcem heal. Kámo, preklik. Pipička. Poď, poď, vypluj to. Pičo. Oh, to bol fight. A vieš, tiež záleží, koľkého to mal bossa. Easy, veľmi easy. Kokot. Kámo. Vieš, a ako hej, má menší damage ten gulomet, ale ide o to, že ty proste, tu máš 7 nábojov. Driftwood, z toho bude nejaká nová zbraň, či? Aj teraz kudy. Čuraku, už si není taký macher, čo?